Vážené dámy, vážení páni, milí hostia. Vítam vás všetkých v našej obci Malá Čierna. Stretli sme sa tu dnes, aby sme si uctili a obnovili pamiatku partizána Luisa Krosa, ktorý určitý čas pôsobil počas vojny aj v našej obci. Veľmi si vážim a ďakujem všetkým tým, ktorí pomohli pri organizácii tohto pietného aktu a verím, že budeme pokračovať aj naďalej spomienkou na partizána Luisa Krosa. Zvlášť chcem privítať cenných hostí, a to pána Ladislava Nováka za spolok priateľov Francúzska, pána Kvačkaja za klub vojenských výsadkárov a spolok priateľa Francúzska, majorku Tománovú Svetlanu, oblastný klub slovenských výsadkárov, hovorku Miroslava, Únia vojnových veteránov, nadrodmajster Vladimír Stojila, predsedu klubu vojenských výsadkárov, čestnú stráž a príslušníkov 5. pluku špeciálneho určenia Žilina, Ladislava Dvořáka, ktorý má viac menej toto na starosti.